Igor. To, čo ste mi priviedli za žensku. Myslíte ten eskort? Dal som vám 200 eur a vy mi priviedete strašidlo, ktoré sa nedá vyťahnuť ani na denné svetlo. Mne sa nezdala až taká hrozná. Vám nie, lebo ste trkvás. Kvôli vám teraz prídem o najväčší kšeft môjho života. Lebo k tomu je ešte sprostá ako poleno. Čo teraz? Okamžite to nech zariate, lebo vás vyhodím na ulicu ako prašivého psa. Čo je? Pustite ma! To čo ste mi donesli za žensku? Myslíte tú dámu na telefón? Je tupá ako poleno. Dali ste mi 20 eur, čo ste čakali nositeľku Nobelovej ceny? Vašou vinou je teraz pán majiteľ v neuveriteľných problémoch. A čo teraz? Teraz niečo vymyslíte? Pretože vás pán majiteľ vyhodí na ulicu ako prašivého psa. Ježiško na kryšku. Ježiško na kryšku.